Ahoj priatelia, vítam vás na svojom YouTube kanáli Terapie Alexandra. Moje meno je Alexandra alebo Saša a verím, že väčšina z vás ma už pozná z predošlých videí alebo z masáží alebo z terapií, ktoré u mňa absolvovali. Som teda masérka a terapeutka, pôsobím v Trenčine. Aký máte deň? Verím, že dobrý. Verím, že slniečko svietí, aspoň kde tu, aj na vás. Trošku mi slniečko pomáha aj teraz pri tomto videu. No a aby som teda nezdržiavala, dnešnou témou by bolo, prečo by mal byť váš nervový systém vašim najlepším priateľom a prečo by sme sa, alebo by ste sa mali starať o toto spoločné puto alebo priateľstvo. Myslím, že väčšina ľudí už počula o tom, že centrálna nervová sústava sa skladá z mozgu a z miechy. A teda mozog, miecha, tri druhy periférnych nervov v našom tele ovládajú správne fungovanie všetkých orgánových sústav, pohybu, vylučovania hormónov a tak ďalej. Nebudem zachádzať veľmi do podrobností. Myslím, že všetci nejakým spôsobom vieme o tom, že tá naša nervová sústava je jednoducho základ pre naše telo. Takže ako s touto nervovou sústavou pracovať náš prospech. Ku mne chodia rôznorodí ľudia, v podstate s rôznymi životnými príbehmi, s rôznymi častokrát aj fyzickými problémami a poviem to tak, ako to je, zverujú sa mi, nejaké to percento ľudí sa rado zverí popri tej masáži alebo terapii a rozprávame sa celkovo tak o živote. A myslím, že tiež nie je nič nové v tomto svete, že väčšina z nás má nejaké tie problémy a častokrát sa stretávam, že teda trpia chronickým stresom. To znamená, že ich nervová sústava je neustále v napätí. Nevedia trebárs vypnúť, keď prídu domov z práce. A stále si udržiavajú, aj keď podvedome, určitú hladinu toho napätia v tele. Alebo teda nemusí to byť iba z práce, môžete mať vypäté vzťahy, rodinné, priateľstva, čokoľvek teda vzťahového typu, byť ustarostený z rôznych dôvodov. Nebudem to teraz ďalej rozoberať, každý máme niečo vo svojom živote, s čím sa potýkame, ale rada by som rozobrala práve to, že ako je možné sa starať o tú našu nervovú sústavu a ako začať prepisovať to, na čo si tá naša nervová sústava zvykla. A ak teda máte nejaké potiaže, ktoré by sa dali špecifikovať buď teda neustálými bolestiami fyzického tela, pohybového aparátu, alebo to, že sa vlastne neviete dostať do harmónie, do takej pokojnej radosti vo svojom živote celkovo, je tu možnosť, ako vám pomôcť pomocou programu Reštart, ktorý som vytvorila. Už som o ňom pravdepodobne aj hovorila, minimálne písala, tento týždeň som si znova zverejnila také 4 strany, ktoré si môžete prečítať na mojich profiloch na Instagrame a na Facebooku, kde som ako Terapie Alexandra.
kde ma nájdete ako terapia Alexandra. No a hovorím o tom, že to prepisovanie môže byť úspešné a zároveň udržateľné pre vaše telo, pokiaľ sa do toho naozaj dáte a budete so sebou trpezliví. Niekoľkokrát som za toto svoje pôsobenie dostala takú otázku, že či viem niečo spraviť aj s hlavou. S myšlienkami a doslova, že až s mozgom. Tak áno, mám aj takúto terapiu, nazýva sa Access Bars. Toto, čo som vlastne spomínala, že niečo spraviť s hlavou a s mozgom, berieme tak v úvodzovkách, nie je to žiadna neurochirurgia, ale mám s tým veľmi dobré skúsenosti a teda ak sa dáte na ten môj program Reštart, tak je to určite prospešné na tom prvom sedení spraviť ten Access Bars a spomaliť myšlienky a naštartovať vlastne ten organizmus aj pomocou také jemnej dotykovej metódy, kde sa v úvodzovkách rieši hlava. Ale keďže to naše myslenie, ten náš mozog je súčasťou nervovej sústavy, tak je táto metóda podľa mňa naozaj veľmi, veľmi prospešná a to prvé sedenie prebieha teda takto. Potom tam som spomínala v tom svojom reštarte pre váš nervový systém ešte nejaké druhé, tretie, štvrté sedenie, kde by som len v skrátke prebehla, že sa okrem toho Access Barsu teda prechádza do tých manuálnych terapií v zmysle reflexká chodidla, ďalej aromataž terapia, ktorá je jemná, ale veľmi účinná technika pomocou 8 vysokokvalitných esenciálnych olejov. O tej máme videjko na YouTube. Ďalej určite pre tú stimuláciu nervového systému je veľmi prospešná klasická masáž, pre niekoho je vhodná manuálna lymfodrenáž podľa toho, v akom stave je jeho telo, či nie je zavodnené. A ďalej tam mám aj harmonizáciu telovými sviečkami, čo je vlastne taká energetická očista. A telové sviečky vo všeobecnosti veľmi rada používam. A keď vám teraz môžem dať jeden taký malý tip, ak ste už pracovali niekedy sami pre seba s telovými sviečkami, tak veľmi prospešné pre váš nervový systém, ale aj z energetického hľadiska je sviečkovanie práve pupku. Pupok je miesto, kde sme boli spojení v brúšku s našou mamou a je tam veľmi veľa nervových zakončení, povedzme to ďalej vyživovaní a práve preto to považujem za jedno z veľmi dôležitých miest na našom tele a teda tým sviečkovaním sa dá veľa pomôcť. Takže ešte keby som sa vrátila k tomu reštartu, tak podstatou a pointou celého toho programu je to, že na začiatku sú tie sedenia častejšie. Ja odporúčam, aby to bolo možné pre vás, 9 sedení za radom, ktoré budú dištančne od seba približne 7 až 10 dní. Pretože ja, chvála Bohu, mám naozaj tie pozitívne ohlasy hneď po prvom ošetrení, ale ako som písala v tých svojich príspevkoch teraz nedávno, v podstate jedno ošetrenie je akási náplasť a tak by som to špecifikovala, že vlastne nevyriešite tým ten váš stav dlhodobo a udržateľne. A keď sa stretneme viackrát, tak my ten nervový systém naučíme na iné fungovanie. A zároveň už potom stačí chodiť na také udržiavacie masážky,
Čiže nie je nevyhnutné, aby ste non-stop chodili každý týždeň na masáže a terapie, ale aby sme vás dostali do takého stavu, že už sa napríklad uvidíme raz za 2, za 3 alebo za 4 týždne a už iba ako si obnovíme to, čo sme dosiahli. Takže preto to si myslím, že je náš nervový systém veľmi dôležitý a že je veľmi dôležité si udržiavať ten dobrý vzťah, to naše priateľstvo s našim nervovým systémom. A keďže teda riadi všetko v našom tele, pomáha nám aj k takej tomu pocitu radosti v živote, ktorý v podstate neovplyvňujú druhí ľudia, ale my sami. Takže ak by ste chceli vyskúšať, tak prídite a uvidíte po tom prvom sedení, že či to bude pre vás. Ale zároveň verím v to, že ak vás toto video oslovilo a nejakým spôsobom vám prišlo do cesty a cítite, že by ste vložili dôveru do mojich rúk a máte pocit, že by ste sa cítili v mojej prítomnosti bezpečne, tak sa budem tešiť. A prvý krok je vlastne sa rozhodnúť a prísť. Takže nechávam to na vás a verím, že robíme všetci vo svojom živote pre seba to najlepšie a všetko je iba skúsenosť. Ak niekedy niečo nevyjde, neznamená to, že sme zlyhali, ale že ideme ďalej a nikdy sa nevzdávame. A nevzdávame to ani s tým svojim nervovým systémom, pretože je fakt tým našim najlepším priateľom a ten náš vzťah je veľmi dôležitý. Takže teším sa na vás, želám vám krásny deň a vidíme sa pri ďalšom videjku.